Tak ja som išiel do Kairosu ako kazateľ, pastor, viac príkladom, vzorom, ale som úplne prekvapený, ako ma to zasiahlo, ako mi to otvorilo úplne novú perspektívu, pohľad na niektoré biblické texty. Ja som šokovaný, ako som nevidel až tak veľmi dobre, aké je naozaj Božie srdce zapálené pre všetky národy. A veľmi by som to doporučoval každému človeku, a špeciálne všetkým pastorom, ktorí vedieme zbory. Myslím, že toto by sme povinne mali absolvovať, aby sme ľudí naozaj viedli do stredu Božieho srdca a neoddelovali už tú teológiu spasenia od teológie misie, pretože to je jedna teológia a potrebujeme to znovu spojiť. Takže vrelo odporúčam všetkým.